Takže ahojte, všetci nadšenci RC modelov, vrtuľníkov, dronov na diaľkové ovládanie. Dnes si ukážeme tento brutálne veľký crawler, ako môžete vidieť. Je fakt veľký. Je k nemu takýto ovládač. Ovládač je napájaný na tuškové batérie. Auto má v balení svoju lipol batériu, ktorá vydrží jazdiť 15 až 20 minút. Takže poďte so mnou skúsiť, aké prekážky tento crawler prejde.